OK, normálne ja vás zdravím pri tomto normálne mojom prvom Minecraft Let's Play. Veľa z vás to chcelo, včetne mňa, pretože ma táto hra celkom baví, hrám to už od roku 2012 asi. A ideme sa teraz na to vrhnúť, hej. Bude vychádzať to takto na pluskový kanál, nemám žiadne termíny, proste keď sa mi bude chcieť, aké to bude mať nejaký menší úspech, neviem, 500 tisíc pozretí. Nie 500 tisíc, 500 až možno max 1000, nemám šajny. Takže ideme sa na to vrhnúť, idem vygenerovať nejakú... No toto nič, toto sú moje staré svety. Takže hrajme na 1.16.5 s Optifinom. Vygenerujem si nejakú... novú mapu. Takže normálna klasika survival. Čiže SK Adventures Plus. Takto. Dobre, neviem, proste nič iné tu nastavať nebudem. Obťažnosť si necháme normálnu. Bonusovú čestku si nevypínam. Cheaty vypnuté. Klasika, ideme na to. Už sa to generuje. Normálne prvýkrát takto točím nejaký let's play. Okrem tých replayov, čo som vám točil na vodko, čo tu nejaké už sú, tak nikdy som v živote nič takéto netočil. A máme tu prasco hneď. Dobre, beží mi to na NVIDIA, výborne. Ja si ešte pozriem takto narýchlo nastavenia v SynX 16 čankov. OK, dobre, môžeme hrať. Čiže sme tu. Naťažíme si tu takto krásne drievko hneď zo začiatku. Prasco tu máme ako kamoša hneď na začiatku, výborne. Inak mám Origo, hrám to normálne cez originálny launcher. Mám kúpené Origo už v roku 2016, či 2015, ja som si istý, tu mám môj krásny skin. Takže takto si krásne dáme dole celý strom, lebo ja neznášam, keď takto začne ťažiť strom proste a nedokončí to v tejto hre. No, máme nejaké to drevo, fajn, poďme čeknúť terén, kde vlastne my sme. A... počkajte, kde to som? Takže vyzerá to jedná aký poloostrov. Čo sa mi načítava tá mapa? NVIDIA, neser ma, pohni. Ale beží to celkom pekne, počúvajte. Na to, že aké som mal s tým problémy, tak ja mám teraz krásnych 164 FPS. Len som nastavil v zdrojovom kóde javy, aby som mal 8 GB ramky využívaných. Čiže no, okej. Okay. Nejaké základné veci si zrobíme. Krompáč, lebo ja chcem, ja skočím si po kameň, lebo ja drevené veci neznášam. To len teraz rovno preskočíme. Joj, a už dúfam, to dneska vydám, ja to natáčam proste 1. februára, chápete, už je 2020 na február. To je proste, hrozne ten čas letí. Dobre, nejaký kameň na nástroje a idem si to vyrobiť, pretože ja neznášam proste hrať s drevenými vecami, to je proste trash. Normálne, budem tu natáčať let's play, jak Dream. Obľúbený môj youtuber, proste nemáte odberu Dreama. Alebo Dream, neviem proste, vyslovujte si to, jak chcete, je to najväčší šéf. Zelený panák, čo má ksicht v sebe. Lopatka. Sekerka, ja si dám trošku tichšie tú hudbu z Minecraftu, hej, lebo mi to tu bar trošku hučí. Ja tú hudbu potrebujem, pretože to je proste... basic, čo musíte mať. OK, ešte meč si môžem vytvoriť, len to mi treba najprv styky. Ježiš, čo robím? More, hrám jak bot. Dobre, nejaké tie základné veci, mám ešte tu sťažím strom, aby som mal nejaké to drevo. Ale ja normálne, ja som prekvapený, proste asi ten kom, vieš, ja teraz stočím a ide mi to fakt krásne, ale že nádherne. Tak to mi to vôbec nejde proste, keď ja si to sám zapnem. Ledva mám takých 70 FPS, neviem, ak to je možné. Tu hneď máme želiesko, takže si to vyťažíme. Fakt, že sa dneska zahrám na Dreama proste, ideme tu dať speedrun. Ale nie, proste to bude obyčajný survival, kde si budem nejaké tie vecičky hľadať a stavať a s vami budeme robiť rôzne tie projekty. Tam, počkaj, uhlie tu tak, kde není, že by sme si zrobili torčky, neviem, či je dobrý nápad teraz rovno ísť dole. Do takejto bane. Nie, tam ešte nejdeme, pôjdeme tam potom, pozdejšie. No nič, chce to kurča, bo som sa tu strepal. Takže idem si ešte zrobiť, vyťažiť ten kameň, aby sme mali pec. Ale ja si zrobím rovno údiareň, pretože to je oveľa efektívnejšie. Normálne mám také dreamové lifehacky nasledované. Výborne, máme tu
prvú vec, to som tam tú najlepšiu vec dal, aká sa dala. Ja idem nájsť nejaké to uhličko, aby sme mali s čím vypaľovať. No a je tam krásny postavička zelená. Ježiš, tam nejdem. Tam, dobre, pošleme na to. Ešte nie. Idem najprv pozrieť vonku nejaké veci po okolí, že kde sme to vlastne, čo je to tu za terén. Ešte by to drevo mohlo držať, a už nedrží, škoda. Kde to vlastne sme? Tu je sám strom, tu je ďalšie kurča. Asi zapnem trošku väčší render, nech mi to tu vyrendruje. Že čo tu po okolí máme? Pozrite sa, tam je ten biom zimný. Ale tu je nejaká hora, ale inak tu nič také nevidím, pozriem to ešte na druhú stranu. Pozrite sa tu na ten jump, tamto alebo nie? Aj sa to helpnem kus. A tu tiež nič nie, len oceán. A tam je ostrov, na ktorom nebudeme bývať, pretože je malý. Takže vidíte, že som si nastavil takúto ďalekú render distance a nič zaujímavé tu proste není. Pôjdeme sa pozrieť tam za tie hory, uvidíme, že čo bude na druhej strane. Ja chcem nejakú dedinku alebo nejakú vec proste nájsť, kde by sme sa mohli ubytovať, kým nepostavíme dačo svoje. Treba ísť ťažiť. Treba aspoň kus uhlia na to vypaľovanie, takže snáď ma tu nič nekysne. Proste tu není uhlie v tejto bani, hlavne, že sú tu creepery. No, však buchni. Poď, bum. Výborne. Tu je uhličko. Nevidím. Aspoň jedno uhlie, nech vidím proste. Torčka, no tak. Dobre. OK, sme safe normálne. Vyťažím si nejaké surovinky z tejto bane a mizneme sa, je to, ale na začiatok mi treba proste lepšie veci a s týmito žiadmi nechcem hrať bars. Čo to tu máme, sprchu? Vodičku? Toto je čo? Ježiš, tu je podvodná jaskyňa, hej. No tam nejdem. Tu je ďalšia podvodná jaskyňa, nevadí, nám treba uhlia, toto uhličko vyťažím, toto je zlatá žila uhlia, to si bereme 100%. Toto nechcem, tento jad, to nič. Posledné dve uhlíčka, poďte sem. Hurá, mám vás. Dobre, ideme von z tejto bane. Ešte nejaké železo po ceste nazbieram. A tu je železo. Kámo, tu som. Odpalíme si ťa. Tam nie je nič. Prvý zombik normálne, ktorého zabijeme v tomto let's playovom obrovskej sérii, kde budú milovi pozretí. Pozrite, som lovec prišiel. Au. Dobre, ja to tu ešte prehľadám, vyťažím a vonku sa vidíme. Skeleton! No nič, ja to tu musím vyťažiť a potom vonku sa vám zase ozvem. Krásne, naposledy mi akorát došiel krom. Ne! Nechajte ma! Choďte hed, skeleton odporný, au! To si robíš srandu. To není možné! Pane Bože, ja som lama. Ty kokso, čo som to z tých let's play nasledoval? Nič. Normálne ma tu kysli. Hneď ma kysli. Chápete to? Idem si po veci. No, tu máme vec. Ah, to čo je? To čo je tu za banda vás? Aha, dobre. OK, tak toto asi nepôjde. Ne! No dobre. Dobre, som tu, neviem jak, ale dostal som sa sem a ideme si ale to hit, lebo tu je to normálne extrém. Železo mám, náradie mám, torčky si dáme do ruky, ešte sa kus vyhľujem. A nejak sa musím vykopať, nenechal som tam nič dôležité.
Asi nie. Skeleton. Dobre, ideme von. A ešte mi tu teraz skočí taký creeprik dáky krásny, nie? Ježiš, to kde som? Nice. Tak toto bola zlá noc. Prečo som si nezrobil posteľ? Ježiš, to koľko ich tu je? Pracujem sa. Čus, ja to tu balím. No čo, chcel by si mi predať meso? Radšej nech je už deň, lebo ja to tu nezvládnem takto s vami, akože hoši. Au. Dobre, počúvajte, musíme ísť rýchlo nejaký kameň naťažiť. No tam sú ovce, tie by mi trebalo zabiť, ale mne treba prv kameň. Zas mám, prečo mám zase ten drevený krompáč? Však som ho odhodil. Lebo si vypečeme železo a už to bude ľahšie. Dobre, už viem, kde máme útočisko. Vidíte tam ten krásny ostrov? Uuuuii. Svietí nám torčka pod vodou, aha, juuu. Dobre, tu budeme žiť. Zatiaľ. Pustím nám takto torčky a normálne tu je naše útočisko. Stále to ma ani nehne proste, kým nebude deň a kým tu nebude nič. Zatiaľ si vypalíme takto všetko krásne železo. Udiaľne si sem dáme len tak for fun. Ale ja mám dosť veľa uhlia, aha. To je super, to je super. Á, už bude aj ráno konečne. Nice, nice, nice. Takéto ťažké začiatky. Jej, pozrite sa na to krásne ráno. Tu sme takto po našej ťažkej noci. Tam sa mi vypekajú veci. Železo by sme mali vypečené nejaké. O, výborne, tieto bludy nám už horia. Endermenov by som si mohol pozabíjať, ale ja chcem. Viete, čo si zrobím, čo je taká, no, taká polodobrá kúpa, nožničky. Tu je to super moje veci, alebo viete čo, ja si to zoberiem, pretože už to snáď tak nedotrolím, jak pred chvíľou. Točky si pozbierame tiež, pretože mi ich treba. A idem ostriať ovce a pri ďalšej noci sa vyspíme. Chcem dneska nájsť nejakú tú dedinku, ale proste niečo pekné, kde by som sa usídlil. A tak ukončíme tento part. Ešte neviem, či to bude o 20 sekúnd, alebo 10 minút. Ale prv si ideme ostrieť ovce. Ovce! Nebež! No. Hneď dve, no. To je vlastne málo. 2, 3. Do zásoby 6. Výborne, to mi stačí na dvojitú postel, teba nechcem a ešte viem, čo chcem. Ešte chceme mesíčko. Koľko? 3! Krása. Takže idem sa vyštúrať na tú horu. A cestou si zoberiem uhlíčko, lebo tu nejaké vidím. No aha, čo sa stane. Prší nám. Bude zase bahno a ťažko sa mi bude loziť po horách. Pasa. Sneh, konečne sneží, pozrite sa. Nádhera. Dobre, dáme si tu takýto parkour menší. Ježiš, počkaj, než sa zabijem. Ale prišlo si sa ponúknuť, prasco. OK, mesko sa nám vypalilo a ideme teraz nájsť niečo zaujímavé už. Ďalší pohľad vidíte z tamtej zasneženej hory. Idem to tam tak vyparkurovať. Dobre, tak ako vidíte, že som tu na tejto zasneženej hôrke, ale nič tu není proste. Chce to nejaké útočisko, ale žiadna dedinka, nič. Ideme ďalej sa brázdiť tam cez les. Niečo musíme dneska nájsť. Oh, našli sme! To čo je? Ten betón. To je, akože to je ruined portál, to viem, ale... To vyzerá jak... Nerobte si srandu, že ja tu mám... Dve ruined portály, alebo čo? Ja to tu skočím. Počkaj, no tu je jeden ruined portál, ale... Au. To treba vykopať? To tak, kde je čestka? Počkaj, to je... Nie! Nie! Ja som nenašiel koniec. To není možné, že by som našiel koniec.
Nenašiel. To čo je? Ja to tu obkopem a uvidíme, že čo z toho bude. Čestka! A máme tu dve obsidiany. Zlato, kliatba zmiznutia. Dáme to na seba, či nie? Ale hej, pozrite, aký som shiny. Ale tu by ešte mohla byť jedna čestka, proste to, takto v zemi som to ešte zaryté nenašiel. Ja to tu ešte prehľadám a keď dačo bude, tak to vidíme. Zlatý blok, jej prvá normálne odmena za to hodinové kopanie. Ďalší zlatý blok. Nice, už to tu mám celkom kopané, ale ešte pokračujem. OK, ľudia, počúvajte, ja som teraz pozrel na webe, že čo sme to my našli a toto prvýkrát sa myslel, že som našiel ten obrovský typ ruined portálu, proste to je úplne veľké, ja to tu nevyťažím ani za rok. Pozrite sa, som to tu takto obťažil a tu vidíte nejaký obrázok toho, čo sme vlastne našli. Čestku sme už našli, čiže sa tu pohybujem viac menej zbytočne a je to zlato zhora sme si vykopkali. Takže ideme ďalej pokračovať v našej púti hľadania nášho útočiska. Pozrite, vidíte, aké to je veľké. Proste taký obrovský komplex to tam je. Nie, že komplex, ale ten veľký portál celý tam je. Nuka v tom. Pozrite sa, koľko mám z toho lootu a nejaké uhlie, proste železo. Ideme ďalej. Choď preč. Choď hed. No tak. Na toto sa treba vyspať. A na druhý deň nebude ani pršať a ani nebude noc. Hurá. Ježiš, jes. Choď hed more, creepy. Postel chcem a crafting mi netreba. Uľ! Jej. Ešte nejaký nájdeme. No tak, to čo musí byť? Nejaká dedinka alebo niečo krásne na ubytovanie. Tam je ďalší ruined portál, tam sa budeme pozrieť. A tu nie je nič. Nejaký hat. Nič. Ideme sa pozrieť tam ešte do toho. Tam je ďalší ruined portál. Ty vole, ideme to vylútiť. Najprv ideme k tamtomu. Sme tu, čo je v čestke. Ďalší obsidian, pazúriky, konskú zbroj nechcem. A to kresátko si zoberiem, ale ten zlatý blok chcem. Kde je? Tu je. Druhá čestka, není tu? Není. Dobre, ideme sa pozrieť k tomu druhému portálu ešte. Toto sú tie malé typy. Ten, čo sme našli prvý, bol ten obrovský, čo ste už videli. Máme tu druhý portál, ten už vyzerá... To je zase ten veľký, či čo? Počkať. Nie, to je normálny asi. Nie som si istý. Ježiš, mi sa tak nechce zase tu hrabať a hľadať tú čestku. A to je normálny. Gold block si berem. Ale čestka tu není. Gold block! Jej! Ešte som to trošku prehrabal. Aha, to je zase ten obrovský. Dobre, ja kažem na to, ja to tu proste lutiť nejdem. To je ten obrý portál. Zbytočne to tu budem sa okolo toho hrabať. Nie, tam je tak nič cool. Čo? Počkať. Že by tam dačo bolo? Či? Hej, tam bolo ten tá lampa. Dedina! Konečne, sme zachránení. Aha. Prasce, dedina. Nice, ale škoda, že nie táto. Ja som chcel túto, onu. Nech je taká tá, kde sú tie sprusy. Výborne, aj villagery tu sú. Nejakých sme vôbec v súradkách. Minus 1200, 1700. Bože, to jak dlho som hľadal tú dedinu. Pozrite sa tu. Čo tu máme? Tak, to je dobrý ľud. No, ale čau, jak sa ty budeš volať? Skokan, dobre, to si ty. Golema tu mám, fajne, dobre, počúvajte, sme tu usídlení, je tu ešte takto krásne dám veci. Čestku nemám a táto je prepchatá vecami, ale to nevadí, pretože to takto si dáme. Zatiaľ budeme bývať tu, ale uvidíme časom.
Uvidíme časom, čo rozhodnete. Dajte mi nejaké nápady, keď aj dačo chcete, aby som tu zmenil, alebo dačo spravil inač. Takže si tu vytriedím veci. Fajn, čiže toto bol prvý diel tohto normálne nového let's playa, čo tu možno budem točiť. Uvidíme. Ale čo? Čo sa z teba stal? Mesiár, neverím. Ty si použil moju úderň. Dobre, čiže toto bol prvý diel mojho tohto let's playa z tohto MC, normálne 1.16.5. Keď máte nejaké... niečo, čo treba fixnúť, tak mi to napíšte v komentári. Uvidíme, či vás to bude baviť, či to bude mať nejakú tú sledovanosť. Typujem tak 500 pozretí by to mohlo mať. Keby náhodou dáme 1000, tak tomu verte, že hneď natáčam ďalší diel. Čiže neviem, ani aké to bude dlhé, možno až pol hodinu hitneme pri tomto prvom diele, ale celkom ma to baví, takže uvidíme, či budete chcieť dať čo ďalšie. Dobre, čiže ja sa s vami lúčim a čaute. Počúvajte, ja viem, že mi tam celý čas funí v pozadí ventilátor, ale proste mám notebook a nahrávam mobilom, tým čo aj teraz počujete. A vidíte, ako to tam proste funí ten výfuk. Jak to tak pri tom editujem, bohužiaľ ja to inak neviem nahrať. Viem, že to vám možno zopár bude vadiť, že tam počujete pozadí trošku šum. Ja sa to snažím nejak eliminovať, ale fakt sa to nedá pri tom, jak to hrám. Ja to tu takto hrám na kompe, viete. Neviem, či by to nejaký externý mikrofón, ktorý by som si zapojil do kombu, fixol. Keď hej, tak mi to napíšte, či je to pravda, lebo by to stále bolo počuť šum. A vidíme sa pri ďalšom let's playku.